Pokiaľ sa žena chová vo vzťahu ako dieťa, znamená, že je s chlapom. Pokiaľ sa chová ako matka, znamená, že je s chlapcom. Takýto reels som minule dala a dala som tam aj anketu, že či s tým súhlasíš alebo nie. A fakt ma trošku pobavilo to, že väčšina z vás to pochopila asi úplne iným spôsobom, ako som to myslela ja. Pretože keď sa povie slovo dieťa, ja osobne si hneď predstavím proste tú slobodu. To proste, že tie deti neriešia hlúposti, tešia sa z toho života, skúšajú, stále sa smejú, proste to je úplne, že majú plno energie, proste žiaria, hej. A presne toto som tým myslela, že pokiaľ je žena s tým chlapom a cíti sa v bezpečí, čo je veľmi dôležitá vec pre ženu, aj keď málo ktorá vám o tom povie, tak proste sú presne ako malé dieťa. Proste sú úžasné a srší z nich tá energia. A naopak, keď sa žena chová ako matka, že sa musí o vás len proste starať, že vy jej ani nedávate tú pozornosť, že sa necíti pri vás v bezpečí, že proste s prepáčením na ňu kašlete, tak je proste s chlapcom. A teraz sa skús nad tým zamyslieť, ako sa chová tvoja partnerka.